prečo táto téma? Pretože spoločná poľnohospodárska politika je už naozaj tradične a historicky jednou z najdôležitejších, ak nie najdôležitejšia politika Európskej únie. Pohľcovala v podstate polovicu rozpočtu Európskej únie, síce jej percentuálny podiel sa na rozpočte Európskej únie postupne znižuje, aj keď v absolútnom vyjadrení ani nie. Pohľcuje stále okolo 40-41% všetkých výdavkov z rozpočtu Európskej únie. Ide o politiku, ktorá keď v 50. rokoch vznikala, mala zabezpečiť predovšetkým potravinovú bezpečnosť a potravinovú sebestačnosť pre krajiny, ktoré tvorili to vtedajšie jadro budúcej Európskej únie. Jej ciele sa postupne menili, prispôsobovali aj situácii na trhu s potravinárskymi a poľnohospodárskymi komoditami. Takisto jej cieľom bolo zabezpečovať dostupnosť kvalitných potravín pre obyvateľstvo Európskej únie a reagovať na výkyvy na trhoch, zabezpečovať férové ceny tak pre výrobcov, ako aj pre konzumentov v rámci Európskej únie. Ako viete, spoločná poľnohospodárska politika prešla rôznymi etapami aj rôznymi reformami a táto chystaná reforma z dielne Európskej komisie, ktorú predstavila komisia pred rokom, nie je prvou. Nemôžem povedať ani o jednej, že bola úplne úspešná, alebo že bola úplne neúspešná, každá pohla a trošku zmenila ten obraz spoločnej poľnohospodárskej politiky, adaptujúc, prispôsobujúc sa na javy, ktoré sa vyskytovali na medzinárodnej a svetovej scéne. Reformu súčasnú si vyžaduje opäť situácia na medzinárodnej scéne, ale aj situácia vnútri. Dnes už opäť sa hovorí aj o sebestačnosti a potravinovej bezpečnosti, čo sa už dávno nehovorilo. Hovorilo sa skôr o ochrane a o intenzifikácii, o extenzifikácii, hovorilo sa o nových farmároch, hovorilo sa o zazelenaní. Dnes už zase do popredia idú aj tieto otázky. Prečo teraz? Prečo hovoríme o tejto politike a o reforme tejto politiky práve teraz? Pretože Európska komisia, ako som už povedal pred rokom, predložila 4 návrhy legislatívnych noriem, o ktorých dnes diskutuje sa jednak medzi členskými štátmi, medzi vládami, medzi rezortnými ministrami, ale aj v Európskom parlamente. Prečo to organizujeme my? My sme informačnou kanceláriou Európskeho parlamentu na Slovensku, Európsky parlament takéto kancelárie má vo všetkých štátoch Európskej únie a našou úlohou je naozaj poukázať na rastúcu úlohu a rastúce právomoci Európskeho parlamentu v oblasti príjmania rozhodnutí na európskej úrovni. Európsky parlament nie je už nejakým akýmsi len konzultatívnym orgánom, ale je to naozaj spolurozhodovací orgán a bez súhlasu Európskeho parlamentu nie je možné prijať ani rozpočet Európskej únie, poťažmo rozpočet pre poľnohospodársku politiku a nie ani možné schvaľovať legislatívu v oblasti poľnohospodárstva, čo ešte pred niekoľkými rokmi až tak tomu nebolo. Ale po prijatí a po vstúpení do platnosti Lisabonskej zmluvy naozaj právomoci Európskeho parlamentu sú také, že bez Európskeho parlamentu nemôžno počítať a nemôžno sa spoliehať, že medzi členskými štátmi Európskej únie sa niečo dohodne a to sa aj príjme a tak sa to bude aj implikovať a aplikovať. Prečo teda Európsky parlament? Lebo Európsky parlament má svoje stanoviská a ja som veľmi rád, že naše pozvanie prijali traja poslanci Európskeho parlamentu, ktorí vám svoje pohľady na chystanú reformu určite budú tlmočiť, určite vám aj načrtnú, aká je perspektíva, ako bude vyzerať budúca spoločná poľnohospodárska politika. No a účelom tohto fóra je umožniť národným aktérom, aj vláde, som veľmi rád, že pani štátna tajomnička prijala naše pozvanie, aj poslanci Národnej rady a môžeme teda diskutovať aj o tom, ako sa díva Slovensko a slovenskí aktéri na túto chystanú reformu. Chcel by som povedať, že ale poslanci to potvrdia, Európskemu parlamentu záleží na tom, aby rozpočet na Európsky parlament bol udržateľný, aby bol silný, aby nedochádzalo k nejakým škrtom, aby všetky chystané opatrenia sa nedotkli poľnohospodárov takým spôsobom, že to bude predstavovať pre nich administratívnu alebo finančnú záťaž a Európskemu parlamentu ide o to, aby nedochádzalo k nejakej renacionalizácii, čiže zoštátneniu spoločnej poľnohospodárskej politiky, aby tzv. Priame platby, ktoré často sa skloňujú v našich médiách, v zahraničných médiách, úroveň priamých platieb, ako sa nastavujú, aké sú rozdiely medzi priamými platbami v Rakúsku a na Slovensku a podobne.
Takže Európsky parlament má k tomu pozíciu, ale hovorím ešte raz, k tomu sa vyjadria hlavne naši europoslanci. My, naša kancelária, sme pripravili aj film, ktorý si o chvíľu pozrieť a ktorý mal navodiť atmosféru v tejto téme. No a takisto sme si objednali prieskum, s ktorým budete hĺbšie o chvíľu oboznámení, ale ja by som len povedal, že z tohto prieskumu vyplýva, o čo ide najviac našim ľuďom, čo si naši ľudia myslia o spoločnej poľnohospodárskej politike a myslia si, že tá by mala zabezpečiť najmä dostupnosť čo najkvalitnejších potravín na trhu a až v druhom rade by mala zabezpečiť také veci, ako je potravinová sebestačnosť alebo dorovnanie úrovne priamých platieb medzi starými členskými štátmi a novými členskými štátmi. Ja by som sa chcel na záver poďakovať spoločnej Slovenskej poľnohospodárskej univerzite a rektorovi pánovi Petrovi Bielikovi za poskytnutie priestorov. Ja si myslím, že nemohli sme toto fórum organizovať nikde inde ako tu v Nitre, v Meke, v tradičnej Meke slovenského poľnohospodárstva. A takisto by som chcel aj poďakovať našim partnerom, mediálnym partnerom, hlavne Euraktivu a Rolnickým novinám. Verím, že všetci tak aktéri, ktorí sú naozaj aktívne zahrnutí do tohto procesu, či už v oblasti príjmania, alebo potom implementácie tejto politiky, ale aj študenti a učitelia si odnesiete z tohto nášho fóra nejaké poznatky a bude pre vás ďalšou inšpiráciou. Ďakujem pekne.